keď vidíte takéto moje košiky na internete, tak veľmi často mi prichádza otázka, ako robíš takéto uzavierky? Ako si namerať správnu dĺžku osnov na takýto košik? Volám sa Katarína alias Rybiška a naučím ťa plieť košiky z Pedigu v pohodlí tvojho domova. A v tomto čase, 25.4. od 17. hodiny, bude taký štvordňový kurz, v ktorom ti vo facebookovej skupine Prečo neviem, a tam si môžeš dať odpovede. Správne dĺžky osnov na uzávierky, ako upliesť ucho na košík, ako napríklad urobiť presný vrchnak na svoj košík, alebo ešte tu je buď takéto ucho, aby si to dobre videla, alebo takéto ucho na tvoj košík. Proste tam ti o tom poviem oveľa, oveľa viac, tak si len klikni hore nado mnou na link, prihlás sa do tohoto štvordňového online kurzu a ja sa tam už na teba teším. Maj sa krásne. Do pletenia.